Poďte. Sedíš? Palice natočím, tak je tam presne pred tým prehúpákom. Nemusíš to teraz ale... Točím. Si vali po skole prešiel s kožou, hej? Ja si myslím, že som si to lížil asi. Po hrám. Alebo si chytil skalu a jedlo sa. Ale to je možné. Aj to môže byť. Tu pod touto lanovkou je jedna palica. Nie tu, ale tam, keď ideme schádzať. Hej. Tak sa tak do reťaze dáme, nie? Ja, že Jeden za druhým, vieš, a budeme držať toho spodného a ten vyťahne. zalíže. Normálne ťa za nohy chytím a Mňa? chytí, že Rika, ja budem teba držať a... Jasné. Má nápady, čo? Teba by normálne spustil úplne najnižšie. Chápeš? Úplne najnižšie by... Ale nie je to iba tak zakvačí, zalíže, vieš? Ako cína. To je otec. Roka. Jak to má bylo vidieť v zábere. Ale to bolo, keď sme sa dostali hore na najvyšší bod lyžovačky. To zo všetkých strán si iba videl, že ďaleko iba kopce. Niekdy býva taký výhľad ešte, že máš aj tie kopce také shodné, aj označené výšky, aj názvy. To povedz, ako to povedz. Točí to? Hej. Držte ma, chlapi. Teraz to bude klesák. Ale Toč to okolo. pozeraj na to. Pomaly. Mienko, zakývaj do telky. Nepôjdeš. To musíš pomaličky. Nech to vidno. Tak. No, a máme ďalší. Tam k tomu domu sa musíme dostať. Čiže musíme ísť hore tým tunelom, ako som ja išiel. A nejdeme ešte takou lanovkou hore? Chceme sa dostať na ten lanovec. Dneska Jano, je 1 hodina. Jaj, Pol dobre. druhé za chvíľočku. Dobre. Musíme sa dostať k tomu domu, hej? Ktorému? Tamto ten? Áno, musíme ísť hore, musíme ísť tým tunelom. Inakšie sa tam asi nedostaneme. Tak je to toho stratil, ne? A tam sa ako dostane? Lebo keby sme šli dole do dediny, tak to máme ďaleko. To už by som neriskoval. Myslíš, že stade toto spustiť a vyjdeme tam? Hej. Si. Malo A by to byť. ešte takto je sedačka tam hore. A stadiaľ potom sa spustí. Dobre, tak môžeme ísť za ním. Vidíš, kde je? Hej, dobre. Táto sedačka tu tou dolinkou. Hej. Tak stadiaľ sa dostať tam a potom sa k tunelu dostať.